Bod rôzne, teda. Ale
znovu začít aktualizovat. Nebudeme zacházet do detailů, ale chceli bych vás poprosit v rámci mikroregionu Kremnice a okolí. Zkuste dať vládu do kopy, robte všetko pre ľudí. Mladému chlapcovi treba pomôcť, pre zastupiteľstvo veľmi ťažké, hodné určite ďalšie. A skúste sa dať pozrieť do kopy, aby ste vyriešili tie problémy, ktoré pred sebou máte. To, čo ste tu naznačili, to sú zase nejaké začiatky žalobných vojen. A si myslím, pokiaľ budete takto pokračovať, tak sa to len znova bude stupňovať. To je všetko. Ďakujem. Keď už sa nikto ďalšie nehlásim, tak ďakujem a môj druhý pokus vyhlasujem, teda rokovanie mestského zastupiteľstva za ukončené. Ďakujem veľmi pekne.